na pič farby 20 FPS, to nechápem. Že někdo pově, že to je lepší, krajší farby a druhý pově, že to na pič. To je jako halus, já nevím, komu mám veriť chat. Komu mám kurva veriť, mám to odpojit a napojit naspäť, alebo nechať. Kráva vidíte kríče. Nespäť? Ještě to sekáči už nie. Už to je dobré, ne? Ako, ale vieš čo, halus. Teraz to ide, či nejde? Seká, neseká. To kde máš tu webku? Soraž, do piče. Ja neviem čo vidíte, že bohužiaľ neviem, ako mám dať. Takto? Tu je okno. Takže vlastne som len o niečo posunutý, jak som bol. Neseká, hej, ide to dobre, dobre. A ešte budeme robiť jeden stres test, lebo teraz máme na... Počkaj, ešte dropuje FPS-ka. Takže možno bude musieť ísť ešte... Ešte o čosi nižšie. Ešte možno jeden restartčet. No mi píše teraz, že mám 54,10 FPS a potrebujem to dať ustaliť na 60. Vieš? Takže možno ešte to budem musieť raz resetnúť. To 10 píči tý kokot. Vydrž. No piče, ja to musím druhým kompom. OK, chat, vyskúšam to. OK, ešte jeden reset, chat. Ešte jeden reset. Ešte jeden reset, skurvený. Keby bol takých streamov viac. Dobre, jak to ide? Keď dáte nastavenie, keď dáte... Už ma vidíte, hej? 3, 2, 1, chat. 3, 2, 1, ak ma vidíte. 3, 2, 1. Veď hneď si online. Keď rozkliknete stream na... Keď máte niekto, kto má z vás source. Keď dáte show video stats, tak mi povedzte, koľko tam vidíte FPS, či tam je 60 alebo není. Povedzte. Je tam isto, tam je 60? Isto. 4,5 bitrate, 60, hej? OK. Takže teraz skúsime... Teraz skúsim pustiť napríklad... CS-ko? Dobre, vidíš, pustím najskôr CS-ko. Potrebujem vedieť, či budú padať snímky alebo nie, lebo jak budú padať snímky, tak musím... Tam jednu vec ešte prehodiť, chápeš? A teraz to práve musím testnúť, vieš, lebo ja som nevedel testnúť offstream. Ja by som spravil offstream, ale nedá sa, vieš. Teraz skúsim ísť s botmi pustiť píčovinu. Mali by si to byť také viac farebné, aspoň trošku. To CS-ko vyjebané, všetky tie hry vyskurvené. 30 až 63. 9 vynechaných, takže vždy sú nejaké vynechané. Vždy nejaký padne, kápo. No ja chcem vedieť, že keď sa dostanem do CS-ka, takže či to bude furt 60 FPS alebo nebudem. Povedz, či to bude trhať alebo nebude. Ak to nebude trhať, tak to môžeme takto nechať. Trhávam to alebo netrhať, chat? Trhávam to alebo nie? Laguje? Laguje? Isto? Takže to trhá. 60 FPS a trhá to na 60 FPS? OK, takže to musím ešte reštartnúť. Ešte raz. To nevadí, ja to iba nastavím, to je pohoda. Takže hneď som tu. Hneď som tu. Rip, zas. Dobre, povedzte, keď ma uvidíte. Povedz, či to bude trhať alebo nebude. Možno to bude musieť ešte raz oné. Ja potrebujem vedieť, či to ide. Ja neviem, či ma... Do piče by som tam potreboval kúkať sám, vieš? Lebo to môže sekať skrz... Kápo, to môže sekať skrz aj... Nie iba mňa, ale keď si to dáš na source, vieš, na piču nete alebo na piču kompe, kápo. Lebo to už potom teraz to bude horšie. Kvalita obraz ako hovno? To je pičovina. To zase nemusíme ojebávať, kápo. Hnusná kvalita. Neseká ani nesekalo. Ja vás zajebem, chat. Dobre, tak ja sa musím pozrieť na svoj stream, lebo ja neviem, komu mám zase veriť. Nesekalo, vypadá to ako Minecraft? Napíš, čo teraz vypadá? Ty kúkáš na vysokej nine na zdroju a seká to. Takové nezaostrené to je. Je to nezaostrené. To môžeš všetko nastaviť, kábo. Toto je len test, chápeš? Toto je len skúrený test. Ujebaná skala trhá to jak piča. Ale to nevidím ani jednu drobnú snímku. Ja mám drop frame z nula, kurva, takže neviem v čom. V čom to môže byť? Kockuje to stále? To o tom sa teraz nebavíme, kábo. Dobre, a povedzte mi... Hej, mne povedal, Everidge povedal mi dvie to, že... Ľudia, ktorí majú zlý internet, alebo slabší komp, takže im to môže ísť na piču. Takže im to môže ísť na piču. To povedal. Teraz to neseká. A je to pekné kockaté, alebo aké. Môžete tam niekto sabo na chvíľku, lebo ako nechce sa mi veriť každému plebovi, čo napíše. Seká, aha, na sors mi to neseká, ani nekockuje. Barney hovorí, okej. Povedz, kto tam je FPS, tam 60 alebo nie. Dobre, tak vidíte, ja ešte chcem spraviť, ja si skúsim pustiť svoj vlastný stream, vydržte, lebo ako ja vám neverím ani kokot chat, keď vám pravdu povedať. Idem si pustiť vlastný stream. Ja neviem, komu mám veriť z vás, fakt to je v piči, normálne to je v piči, tyko, normálne ste mi nervy dorobili, zas! Teraz som dare, farby, tyko, aké farby to je, sú silné farby. A nevadí, nechci si to bude dobre, tieto farby. 60 FPS neseká, netrhá, raid je v klidu, teď barvy, jak homož. Poďže, kúkam teraz stream. Mne to ide pekne, ty kokot.
Neviem ako vy, ale mne to ide čisto, keď sa kúkam na to CS-ko. Ale musíte bráčať, že to je skurvené CS-ko, dobre? Ono nie je nikdy pekné, to je skurvené CS-ko, berte to tak, vieš? Tak ja by som mal skúsiť skôr na easy chat asi. Opravde farby, teraz, chat, teraz sa nebavíme o farbách ani o ničom, dobre? Teraz sa bavíme o tom, či to seká, alebo trhá, alebo čo je s tým. Vieš. Chápeme sa? Teraz úplne riešime niečo iné, chat. Takže klid. Či bude krajšie FPS, dobre? Teda, či bude krajší obraz ako zvyčajne mi poviete, a či bude stabilných 60 FPS pre vás. Tí, čo kúkate na Source, vy čo kúkate na High alebo tak, tak pre vás není žiadna zmena. Žiadna. Pre tých, čo kúkávate na Source, bude zmena. Mala by byť. A keď robím cez dva streamy, takže ono to ten obraz automaticky dojebáva, vieš? Skús dať 1920 stream, nie. Tam nejde viac ako 30 FPS potom. Kde to sedíš? Normálne to, čo mám, kapo, izbu, len som na druhej strane izby, vieš? Že mám vlastne... Sedím si presne za chrbátom, jak som si sedel. Jaká zmena by mala viditeľná? Keď budem do hry, malo by sa to menej kockovať a malo by to byť krajšie pre vás obraz. Ale možno nebude, však uvidíme. Ako malo by to byť, len či vám to bude trhať alebo nebude. Lebo ono by to malo byť teraz náročnejšie pre vás na kúkanie, lebo... Proste malo by to byť kvalitnejšie, rozumieš? Takže tebe to bude viac zaťažovať procesor, ak sa budeš kúkať na ten stream a tak. Dobre, teraz mi povedzte, ako to vidíte. Farby, pičoviny, a či to kockuje, seká, alebo je to o mnoho lepšie ako zvyčajne. Povedzte to hizi. Na dva PC stream setupe streamuješ pre skúrne deti, čo tu sú len kvôli tomu, aby boli in? Fakt ste všetci v piči a tí, čo dajú, sú už sú úplne prijebaní, smiley face, čo to kurva? Na piču farbe 20 FPS, to nechápem. Že niekto povie, že to je lepšie, krajšie farby a druhý povie, že to na piču. To je ako halus, ja neviem, komu mám veriť, chat. Komu mám kurva veriť, mám to odpovedať a napojiť naspäť, alebo nechať. Jediný rozdiel je v tom, že mám o 100 viac FPS. O 100. Horšia pre mňa tá nová myš, chlapci, ako on stream. Neojebujem dementi, máte pretlaky z PC alebo netom, nemôžem za to. Na piču farby v poho FPS? Hej, ono to je farebnejšie, to je hizi, kábo, by malo byť. Nie webka, ale proste hra by mala byť ináč farebná. Je to super, obraz je ostrejší a absolútne sa to neseká, luxus. Koko, takže komu teraz verí do piče? Furt to môžeme my, s tým sa dá ešte stále robiť. Ďalší píše, že je to lepšie, je to úplný luxus. Hej? Vypadá to krajšie, hej? A keď sa otočím, že to je tam menej kociek, menej pičovin? Neseká, ale farby sú veľmi ostré. OK. Aj pešo jeba. Že týpek nelagoval, vieš? Že týpek nelagoval, bola úplná jeba. Žiadne kocky pre mňa? Ja by som potreboval... Ty koho, na chvám budú teraz iba trolovať, aby som mal nervy, chápeš? Tak ja by som potreboval spraviť nejaký nestranný stropul alebo niečo. Ja to vidím krajšie, ty koho. Akorát tie farby sú také... Mal by som trošku ujebať tie farby. No už ho vidím. Teraz vidím tie farby, ak to vidíte vy. Také, že sú... Ukáž? Čo to vypadá pekne, jebe vám? Ten 4790, to bol jeden z najrýchlejších procesorov vôbec, kápo. Vlastne doteraz je. Čo sa týka na hry. To je 4 GHz, alebo taknutý na 4,5-4 jadra, vieš. i7. Počkaj, ja rozmýšľam, aby som to mohol spraviť. Počkaj, vydrž. Dám na chvíľu full screenshot, nezlaknite sa. Musím jednu vec nastaviť. Len idem skúsiť tie skúrené farby zmeniť, hej? Pre vás. Není sa to dá... Ja neviem, počkaj, tu je vlastne šanca, že sa to nebude dať zmeniť, pokiaľ si to ja nezmením sám pre seba. Lebo teraz som nastavil to, že by... Moju som nechal, ale tá Aver... Nie, ono sa to nedá. Ty koko, tak to je pekne v piči inač. Takže ja to bude... Ty koko, tak mi je nagrcanie. Tak keď vám to dám na 70 kurva percent, alebo 65 do piče... Ja to nemôžem hrať bez farieb, kurva, som na tom zvyknutý na farby, vieš? Také isté, no. Ono sa to nedá zmeniť, lebo ja vlastne, ja klonujem tento hlavný monitor s Aver Mediou, ktorá vám ukazuje obraz. A ono, presne nastavenie tohto monitoru vám klonuje, chápeš? Takže ja keď sa teraz hodím do hizy, vy ho vidíte presne, ako ho vidím ja, presne. Vtedy ste ho videli úplne na default shadow. Teraz ho vidíte proste farebne. Teraz ho vidíte na farbách, ako som ho videl ja, vieš? Dobre, skúsim to pustiť. Možno to bude teraz lepšie. Ako furt to bude mať farebnejšie, ale možno to už bude lepšie. Ideme to skúsiť, dobre? Ani to nejde pořádne prečísť. Hej, on mi povedal, že čo sa týka písmen, tak to bude horšie. Že text bude horší. Že obraz všetko by malo byť kvalitnejšie, krajšie FPS, všetko by to malo lepšie vypadať, ale že malé tenké pičoviny sa budú horšie čítať. Že ono to nejak nevie dobre, nemá dobre filtrovanie čo. Bex, máme problémy ako kokot. Máme problémy ako kokot, že vrát je moc farebné či čo. Vieš aký tam je rozdiel skurvený, že teraz vidíte moje nastavenie monitora, takže to vidíte o mnoho farebnejšie
ako inokedy, chápeš? A ja to neviem tak spraviť, aby som to ja videl farebné, aby nie. A hlavne preto tak má ten, kto má slabý net alebo komp, no. Zajímavé mi, jak to dělal Rick, že má popiči obraz přes dva kompy. Do piče. Má novú myšet. On tam z Originu dostane komp do piče za 10 000 eur a má dva, vieš? Dobre, čet, keď sa dostanem do hry, tak mi poviete, že či mám furt výrazné farby, alebo už je to dobré, dobre? Lebo som to ako, teraz by to mohlo byť, ja to teraz vidím úplne pre mňa nezvyk, lebo ja som hrával 80% Digital Vibrance, vieš? Dobre, ako to vidíte teraz? Už by ste to mali vidieť, dobre. Len počkajte, vám to dám asi na Full HD. Ja to vidím úplne šedé teraz, ako je mi na piču z toho, čet. Normálne, ja to vidím teraz šedé ako kot. Ja by som tam priebali naše farby trošku viac, čet. Teraz je to dobré, čet? Povedz, teraz je to dobré. Jak je to lepšie teraz, tak môžeme si to stopnúť a nechať to tak. Kvalita popičí, zvuky jedine to, že sú nahlas. Oni počujú hlasy vo svojej hlave asi. Do piček, mne je zle z toho, čet. Každý niečo iné hovorí, kurva. Hej, už sú dva kompy, kapo, vieš, preto sa snažím nejako balancovať, aby to bolo proste pre každého dobré, len do piče, to je ťažko. Ako pre mňa to je o mnoho lepšie, lebo mám hre o 100 FPS viac, vieš? V Easy mám o 100 viac FPS, dajme tomu. A čo sa týka streamu, tak do piče, jediná chyba je, zatiaľ vidím jedinú chybu v tom pre vás, že vy to vidíte moc farebne. Lebo ja keď to dám pre vás, aby ste to nevideli farebne, tak to ani ja nevidím farebne, ja som zvyklý hrať farebne, vieš? A vám to mám dať, aby zmen si kontrast 25%, ty teploš, drž piču, ty retardovaný kokot, skurvený pleb, skurvený, jebe ti na hlavu. Josobos, nechaj si svoje ty skurvené reči pre seba, dobre? Ty saturácia na 25%, retardovaný. Ty hovorím, ja som takto hrával vždy, tu je len problém, že teraz to vy vidíte cez Avermediu, rozumieš? Vy ste to nevideli vtedy moje farby, chápeš? A ja nebudem hrať na čierno-bielej hre, koho to odmietam, kapo, dám to na maximálne, do piče, ja neviem, 55%, čo ti jebe? A už to bude v piči. Už to bude v piči. Retardovaný pleb skurvený, čo mu to zajebalo. Akčný kokot normálne, zas. Webku na miestnosť, ako môžem ti ukázať, kábo? Ako, on, neviem zväčšiť teraz web, opačka, vlastne môžem. Dívaj sa. Ja som tak, jak som bol, kápo, len, nevidíš, tam je tam zasnuté. Ja som len posunutý, kápo, dá sa povedať, vieš? Počkaj, už letím, do píče. This is our identity.